No dobre, takže gluten tak ľudia, ideme dneska hrať túto kopko s týmto z Meky. Mekým. Česko-Slovensko, to je double toto verzia. Ideme skúsiť robiť novú sériu. Prečo ťapkám to tap? Chceme, hovorím, tú sériu urobiť novú s kopkom. Snáď sa nám to podarí, no. Pol dňa už s tým kopkom tu čarujeme, nám to nešlo. Tak, snáď mi zase nepadne net a pôjde to všetko dobre, tak jak má. Čo mám na trojke? Nič na trojke. Už ma iné vydrží. Lol, hen teda urobil kotúly. No kotúly sa o tak opostruješ. Odkiaľ po mne strel? Aha, mne došli náboje. Aaaa! To čo bol za fail toto, však som bol skrytý. Vieš ku mne? No. Dobre. Ej, headshot pištolkou. Ej! Kým som mal náboje, to išlo celkom v pohode, len jak mi došli. Takže žiadne zásady do hlavy nemám. Á, ide tam. A ty máš javelin? Jo. Tak čakaj. Čo potrebuješ zničiť, aby som mal 40 vozidel zničených. Kto ho zničil? Ty si ho zničil. Myslím, že ty si ho zničil, vieš. Akože ja som dotež vyslal tú raketu, ale doletěla tam to tvoje dřívno. Čo mám? Toto. Plus z boku teďka. Tak javelin, na čom bude teraz javelin? Aj keď... Dobre, kde sú? Jaj! Ne, ešte nejde z boku. Výsledky. Jo, dolů. Teda další vlna. Máš to M16, že? Mhm. Ktorá je z boku. Tuto hore, vieš kde sú? Tuto hore? Áno, áno. Na tej budovke. Dobre, tak to tam skús. To. No, prdele. Ja som dal headshot, snáď. Ja už mám hlavu. Čože? Dostal hlavu. Dostal? Dobre. No, na vrchu. Boja, do mňa dostal jeden pištolkou. Ej! Beriem 16, lebo toto je niečo hrozné. To je dobré, nemá ten začátek, no. Aha! Tkiaľ zas. Mám to na harde, takže vidíš, že to je naozaj hard. Další tam. Ďalší? No poď, ale ja už nemám oné do... náboje do... Ja to podľovňového. Tu mu stačila jedna? Neviem, on už umrel, aha. Ja som dal jednu a on to... Kde sú tí chudáci? Jsem mu puknul do... zezadu. Čo by mohol, no. On tak zmizel odtiaľ, dobré.
No, tam, na tú druhú stranu. Takže, jak to budeme natáčať? Po 2 dieloch, alebo... To asi po jednom, ne? No hej. Aby to na to. Ten render a tak. No. Však, ne, práve že... Už som renderoval aj dlhšie video, vieš, to tak... Jasne, no a tak tých 15 minút je tako je to ideálne. No tak v pohode, však si to kúknú, podľa mňa... To... Ešte dosť oné, budeme pocítime niektorých oných. To je, aha, dobré, to je 12. Ideme. Ináč letím. Little Beard. Zemetrasenie. Čo hrozno sa trafiť. Ne, niečo ma hitlo. Dostal to do zadku. Dostal hedku. Do zadku hovorím. Ale ja som tomu druhému. Do zadku. Ej. Keby sa tak hodil bez toho, že sa ma trafil, tak by to zvolilo. Aj. Tam je. Umrel? Aha. Poď kamoš, ty budeš žiť. Alebo nebudeš, no jak chceš. Aj, ze spoda sa dobře dole. Čo? On to nevidí. Tady, to je taká mezera. Aha. Správa. Hej, to bol triple headshot. Umrel, dobrá. To je celkom málo inak, lebo na normále vydržia 2 headky. Na tom ľahkej vydržia 1 a na harde tiež vydržia 1. To je zaujímavé. Ešte sa trafiť nevedia s tým RPGčkom. To už môžeme byť jenom rádi, ne? Však to hovorím, že ešte sa nevedia trafiť. Kde je ten sniper? Oni v tej budově, ale nevím. Ja už ho vidím, počkaj. Tam. Mám spotov. Zemetrasenie, jasné, teraz. Aha, máš javelin? Aha. No ještě je. No už je. Bože, a potom snajperovi. Ja tam je ďalšie RPGčko tam hore. To vždycky niekto sundal, o tom som ani nevedel. No je tam hore. Je tu, ale aj tam je. Tam je snajper. Dobre. Kde sú tí chudáci? Aha, tam je. Konec. Dobre. On bez prvý. To bolí. Ja viem. Ale to je normálne sa aj zabiť v tom. Však ja viem, počkaj, aspoň ťa knajfnúť. Prečo mám normálny knoj? Chce moje ATBčko. ATBčko je pekné. No, pekné. Bum. Máš? Dobre, tak toto by som povedal, previews bez score, you beat, yeah. Taký. 270, ja no tak lebo to som mal na harde, na hard som nehral.
Dobre, takže to sa mi, dúfam, že sa vám ľúbilo, uvidíme sa na Oheň z nebes. Tak to bolo, no. Takže Guten Abend, no.